na pôde mesta Trenčianske Teplice v dome speváckeho zboru slovenských učiteľov sa zišli umelecky nadaní seniori z celého Slovenska, aby súťažili v prednese poézie a prózy. Dnes sa stretávame pri príležitosti celoslovenskej prehliadky recitátorov, seniorov. Budú recitovať poéziu, prózu a vlastnú tvorbu. Odkiaľ zovšadiaľ sem prídu alebo prišli recitátori? Z každého samosprávneho kraja. 8 krajov, jeden kraj neprišiel zo zdravotných dôvodov, ale všetci ostatní predsedovia sú tu prítomní, aj so svojimi recitátormi, sedia priamo tu v sále a budeme veľmi radi, keď s tým krásnym pohľadeným slovom básnika sa budeme môcť potešiť. Vítam vás v malebnom, známom, kúpeľnom meste Trenčianske Teplice, konkrétne učiteľáku, tak si pamätám, že tento domov speváckeho zboru slovenských učiteľov ešte aj dodnes niekto takto nazýva. Som nesmierne rada, že ste si vybrali zrovna naše mesto na túto vašu úžasnú súťaž. Ste organizácia, ktorú sledujem dlhodobo. Správali sme sa s pani Prokešovou o tom, som aj na Facebooku pripojená, takže sledujem tie vaše aktivity. O to viac na to teší, že ste tu a práve pri tejto vzácnej príležitosti. Pretože poézia ako taká mňa osobne sprevádza životom vlastne celý. Už od škôlky som chodívala recitovať na rôzne spozácké záležitosti, ako ste povedali, od kolisky až po hrob, či už vítania novorodencov, sobáše, jubileá a aj tie smutné rozlúčky, samozrejme aj tie patria k životu. Neskôr som sa sama stala predsedničkou zboru pre občianske záležitosti, ktorý som tu viedla dlhodobo. Pani Janka vie, robili sme veľa skvelých aktivít spolu. A rovnako som predsedničkou miestneho odboru Matice Slovenskej, čiže neustále sa stretávam a som spojená s tým, čo tu vlastne dnes, prečo ste tu vlastne vy dnes prišli. Zorganizovať niečo je veľmi, veľmi náročné, takže veľmi si to vážim a pozdravím vás všetkých aj tých, ktorí tu nie sú. Poriadame takéto podujatie, tak aby mala aj mesto pamiatku, tak ako budú mať všetci krajskí predsedovia, tak by som chcela odovzdať s emblémom jednoty dôchodcov celoslovenská premiáta v umeleckom prednese Trenčianske Teplice 21, ktorú rozdali vaši predsedovia, aby ste si aj vy mohli založiť, že teda sme navštívili naše mesto a že sme sa tu, ja môžem povedať, cítili veľmi dobre. Viktor Hugo kedysi dávno povedal, slovo má jemnosť vánku a silu blesku. My presne vieme a každý si vyberie to, čo potrebuje pre tých, s ktorými pracuje. No a trpezlivosť pri tejto práci je nesmierne dôležitá. Ešte tu bude pracovať trojčlenná porota, ktorej bude v úvodovkách veliť pani Luknárová, ktorá, lebo ústredie je vlastne organizátorom celého tohoto podujatia. Je vari hmlistým pôvodom tá iskra, čo z výšok neba zlietla mi na čelo? Je ešte niečo ušľachtilejšie? Veď to, čo vy za šľachtu pokladáte, je bezduchá sprátnivelá bábka. No šľachtictvo moje,
je večne mladé. Akú to silu v prsiach nosila si, že pred krásou ma na kolena zráža. Bolestno nudila. Tak spieval človek. A v jeho slovku akoby k daždu chýlilo sa. Na lemovanie úsa zviezli prvé kvapky. Vzlik či rosa? Rosa. Keď tu teraz ležím v posteli, som opakom netrpežlivosti. Ten kúsok života, ktorý mi ostáva, by som si chcela ušetriť, kým nezistím, čo s ním. To sa však nedá. Musela by som sa uložiť do mrazničky a tá naša nad chladničkou je primala. Vonku počujem ľudí, vrácajúcich sa z práce. Rozmýšľajú, čo budú mať na obed. A ja tu zatiaľ ležím. Možno by som mala zhasnúť. Zhasnúť. To je však zrejme jedno. Tá z kosov vidí aj po tme. Prichádzam si po nohách, aj po rukách, krútim palcami aj prstami. Ľavá polovica tela mi určite znecitlivie. Pravá tiež. Najskôr ma však zradí srdce. Kým som nestretla Epsilona, mala som srdce ako zvon. Prebieha tam spolupráca aj s mestom a Trenčianskym samosprávnym krajom? No, samozrejme, než som oslovila toto zariadenie, tak som bola za pani primátorkou, ktorá je teraz tu prítomná a mi ponúkla dokonca ešte aj krásne knižky, ktoré budeme dávať príslušným ľuďom, ktorí tu budú recitovať a samozrejme pripravila aj takéto zázemie, aby sme sa tu cítili ako doma. Samosprávnym krajom, ten som oslovila ako prvý, pretože je to pod záštitou pána župana, no a bez toho samozrejme, keďže sme si nepodali žiadne iné alebo sme neporiadali žiadne iné podujatia kvôli korone, tak toto je jediné, ktorým môžeme potešiť našich seniorov. Som veľmi rád, že si toto celoslovenské kolo prednesu poézie a prózy organizovali práve v týchto priestoroch. Máme dobrú spoluprácu s jednou podľúkocou Slovenska tu v kraji. Máme memorandum, ktoré sme už druhýkrát vlastne predĺžovali o spolupráci, čiže my vychádzame a snažíme sa vychádzať ústrety naozaj týmto dôchodcom, ktorí tu kraj žijú a ktorí si to naozaj zaslúžia. Chcem vám poďakovať za to, že aj v tejto ťažkej dobe, aj minulý rok tá covidová doba určite zasiahla aj vás seniorov a možno hlavne vás seniorov. A som rád, že aj napriek tomu organizujete takéto stretnutie, že sa viete stretnúť počas roka aj pri takýchto príležitostiach zabaviť sa, porozprávať, podebatovať. Na bystrej rímavé práčka perie. Biel jej košielku voda berie. A on prebráva istú vodu. Nerob mi vodička, nerob škodu. Veď som ja vdovička, v jedna mati nechá nájať ten kvôl na tej hati. Ach, veď mi všetko, už všetko vzal. Ustriže aspoň ty v mojom žiari. Vzali mi poklad môj, moje dieťa. Malý chlapec sa opýtal s mojej mami, prečo pláčeš? Pretože som žena? Nerozumiem. Mamička ho pohľadila po vlásku a dodala, ani nikdy neporozumieš. Malý chlapec rástol, stal sa mužom, obrátil sa na Boha a keď sa ho dovolal, opýtal sa. Pane Bože, prečo sa ženy rozpráčujú tak ľahko? A Boh mu odpovedal. Keď som stvoril ženu, musela byť výnimočná. Urobil som jej plecia natoľko silné, aby uniesli váhu sveta, ale natoľko jemné, aby poskytovali pohodlie. Dal som jej vnútornú silu vydržať pôrod dieťaťa a odmietnutia, ktoré veľa nás od neho dostali. Vtedy, keď som bol malý chalan ešte, je to už dávno dosť.
Strašne som závidel dospelým dospelosť a túžil som preniknúť k tým veľkým tajomstvám. Bola to doba hier a nezrelých malých. Do 18 rokov som ledačo vyčítal z kníh a potom som si povedal, konečne už o živote viem všetko. Keď sa dnes obzriem späť do tých čias a vidím kolísku a otvorený hrob, trocha ma to zamrazí. A čas beží ďalej. Bolo mi 25. Všetko som vedel o láske a nenávisti. O špine a kozmickom prachu, o slzách na mihárniciach, o ružiach a úsmevoch. Všetko, čo si jeden chlap môže si dovoliť kúpiť, alebo si môže dovoliť vziať.